Ahojte, dnes vám idem ukázať, ako sa robí takýto denník top model. Treba nám zatiaľ si pripravíme papier a fixky, alebo pastelky, alebo pero. Napíšeme si top model. Nejako takto. Ja mám aj s obrázkom, žiad, aby to bolo krajšie. Tak teraz si tam môžeme pripraviť nejaký obrázok tej barvy. Ja mám tu. Ja mám tu taký tón tej malé. Ja by som to tak dala, že jedna by bola tu. A mohli by sme sem dať ešte takto. Tu hore takto. Tak. A tu do stredu. A tu ešte napíšeme, že aké. Ja tu idem mať všetko zmiešané, tak napíšem, že mix. Tak, mix dressing. A prilepíme to. Obzia mám taký malý háčik, nemám lepidlo, nenašla som. Ale musí dať kde byť. Ešte pohľadám. A vidíte, ja zaslávne mám lepidlo. Tak to nalepíme. A teraz, ak máte takú tabuľku, alebo si môžete spraviť. A napíšte tam dačo, že napríklad top model mix dressing, ako mám ja, by a vaše meno. V mojom prípade Rebeka Černáková. Tak. A teraz tam môžeme dať ďalšiu stranu, zlepiť to a vytlačiť si napríklad takéto veci. Takéto. Panáčikov do Sweet Home. Top model. Sweet Home. Domček. Nejaká bába. Hlava. Portrét teda. A tielko. A dajte to do nejakého. Môžete aj nalepiť do nejakej knižky. Ja mám aj po viac kusov. Napríklad tak. A papier obyčajný. Tak, čau.